long I've been on ya. Došel prezident! Usamáli z nejpřeží kůry. Chcieť pustiť svoju kolóniu, pretože tieto protesty priateľizujú. Není za špeciálnu prokuratúru. Není to ani za predvolebná kampaň Čoka. Proste... Akože budúci prezident vypli Peťovi elektriku? One, pojebaná one, práčka. Dva týždne ti nejdu radiátory? No a ešte pojebaná práčka. Špúrák, ty kokos. Prvý... To je v piče. Ústavný činiteľ, budúci prezident, ktorý je bravčové meso z konzervy, nemá práčku. Aj bez elektriky a bez kúrenia. Joj, Peťo. Čistá fantázia, hlavné, že mám PlayStation. Chod do piči s tou kamerou. Fanúšikové, dva týždne mi nejde radiátor. Vypli ma, hlavné, že predtým tu bolo 25 stupňov od novembra do 10. januára a potom zrazu vypli radiátor, kokote. Ešte sa pozrite, fanúšikové, na tento tiket mokrý. Všetky zápasy mi vyšli Vegas 2, Pittsburgh X-ko, Colorado 1, len ten posledný Seattle, St. Louis X-ko. Ja som dal 1, 3-1 vyhrával Seattle, nakoniec remizoval 3-3. Kokoti. Už vyrážame. Pobalený Peťo. Peťo, jak sa cítiš prvýkrát jak divák, nejako bojovník, útočník? Jo, si to vychutnám fantasticky, bez stresu. Môžem chlastať. Pôjdeš aj na privát? Ujebávať, ako sa bijú, ako sa márajú. Peťo, bude aj privát? Ne, už mám vlastnú kočku, svoju kočku. Chlpatá Marika z Galanty, už ju nechcem ani kúrovať. Čistá fantázia, fanúšikovia. Dnes bude kom a rozjebali na sračky. Fanúšikovia, došiel nám benzín, ešte že sme zišli z diaľnice, lebo keby ostaneme stať na diaľnici, tak NT Schluss, žiadny clash. Peťo, jak sa cítiš? Čistá fantázie, máme dosť času, fanúšikovia, žiaden stres, napätie. Žiaden stres, na clash dojdeme aj tak, ale je to veľmi nepríjemná situácia. Mne sa to stáva inak často, ja som reálne, že ostal stať asi 3 krát niekde na ceste, lebo mi došiel benzín. Takže podľa mňa som normálne prekliatý a hoci kde, s kým ja idem a kto ide so mnou, tak je prekliatý tiež a táto kliavna sa na ňu presunie. Lebo to není možné. Keď sa tam náhodou ocitne nejaká fakt, že pekná, ne, pekná kundička, tak čo? Odstrihnem si kokot, strčím si ho do análu, sám sebe si strčím kokot do análu. Radšej ako keby si ma podvie zelenku. Jo, dáme si nekundu. Na totálku. Kde som? Ešte som triezvy fanúšikovi, ale už sa teším do Prahy. Mali sme menšie problémy, došiel nám benzín, museli sme čapovať v Bandaske, ale už sme na pumpe, aj pri McDonalde, volať ešte na Morave v piči, kde si daj moravského vrabca, nech mi skočí. Jo! Skočte mi na koko do piče. Svíčkovú kundu. Peťo, na čo máš chuť? Čo by si si dal? Hranolky. Hranolky? A nejaká mekkunda? Peťo, pozri sa, aká kunda je tam. Pozri sa tam. Čo na ňu hovoríš? Koľko je tam z 10? Neviem, 5 bodov má. Je pohode? Či vôbec? Poďme si vybrať, čo budeme chválovať, nie? Nie, tu sú Mac Royale. Čo máš také červené oko? Ti praskla žila v oku, sa moc nervoval. To už dávno mám. Hej? Došiel prezident! Skočte mi na kár! Som prezident Slovenskej republiky, je to čistá fantázia!
Oh yeah! Peter Kučka prezident! Víte, čo bolo za vystúpenie? Na klimastický život. Kurvi! Nechce! Ha! Počkej, idem sa ešte vyšťať. Ideme na kolesa pozrieť, bude to čistá fantázia. Fanoušikovia, oh yeah! Pičevka! Fantasia! Oh yeah! Zápasy. Jedním z nich je i zápas, kde se utká Denča Rindová proti Inked Dory, hvězda OnlyFans proti... Je to čistá! Thank you.
sekundu, bude to čistá. Čistá fantazia. Právě jsem se zvolil. Peťo, si 2 hodiny hore. A už je koľko z tej flašky vyjebané. Ukáž to, Peťo. To včera. Však, ale to, keď sme išli spať, tak tam to bolo do polovice. Ale asi od pol druhej to pijem, nie? nie od rána, včera, ale ja to vedia. Ježiši Kriste. No ale ešte tam nebolo tak málo včera, keď si išiel spať. Tak po ceste som vypil asi 3 deci a ešte po polnoci som ešte vypil asi ďalšie 2 deci. A teraz ráno. A koľko máš promila teraz? Teraz ráno asi deci som vypil. Na koľko promila sa cítiš? Vieš, možno 0,7. Ale tak to ešte dobrá teba. No. Môžem mi skočiť na koko. Včera som byl AC Sparta Praha, Clash of Stars 7. Čistá fantázia, Undertaker Blond mi môže skočiť na kokot. Ja kandidujem za slovenského prezidenta. Oh yeah. Všechny si vás kúpim tady a budú bohouši, kurva hoši, kurva tak. Môžete mi skočiť na kokot aj mestská policie. Oh yeah. Rejská ulica je čistá fantázia.